Takže máme tu na rozhovor trénerov hostujúceho družstva HK Bojnice aj domáceho celku Sporta Hlohovec. Tak opýtam sa najprv hostujúceho trénera, ako hodnotí, ako videl dnešný zápas. Tak v prvom počasí sme sa dostali do miereného náskoku, ale ten prvý počas bol bez obrán a dá sa povedať aj bez brankárov. Tomu napovedá aj výsledok 18-20 a ja som bol veľmi nespokojný, čo sa týka obrany. Hloveckí hráči tam preskakovali cez stred a presaďoval sa Pivo od Antala, na ktoré som im chalanov upozorňoval, že tá spolupráca tam bude. Takže do šatne sme síce išli s dvojgólovým náskokom, ale tam sme si povedali trošku viacej toho, že sa obrana sa musí zlepšiť. Hráči Hlohovca hrádzali z voľnej ruky, hlavne Gruzinec Meliava. Potom od toho stavu, keď Hlovec dokonca mohol vyrovnať na remizu, zahodili sedmičku, tak tá obrana sa trochu zlepšila a viacej chalani začali pristupovať do hráčov, aby to neboli také jednoduché strely a Simon Cerovský tam mal pár zásahov a ten úsek sa nám podaril a vytvorili sme si náskok. Od tej zahodenej sedmičky sme tam tuším dali 6 gólov v rade a vlastne to urobilo ten výsledok toho zápasu, tam sa to zlomilo. Hovorím, ťažký zápas, pozoral som Hlovec bude bojovať dokonca a 40 minút a im to vychádzalo a ja som šťastný, že sme vyhrali a myslím si osobne, že to je krúta pre Hlovca, lebo 45 minút to bol vyrovnaný zápas. Poprosím teraz trénera domáci. No, ako zhodnotím tak, že aj tréner hostí má pravdu v tom, že ten prvý polčas bol bez brankárov a hralo sa rýchlo, bez tej obrany. Snažili sme sa hrať do druhej vlny po góle, lebo sme vedeli, že Bojnice prišli trošička oslabené, že majú marotku, že ich je menej, ale v podstate nebolo ich menej, lebo tá hlavná šestka boli všetci fit a jednoducho ešte sme sa snažili v druhom polčase, tam presne, jak bolo o gól, sme zahodili čisté vyložené šance, keby sme to možno boli preklopili, ale neviem, odišli sme v tých 45. minúte, veľmi veľa sme zahodili šanci, tam sa chytili brankári aj obrana Bojníc a urobili sme tam nejaké technické chyby, ľahké góly sme podostávali. Bohužiaľ, nemali sme také šťastie na brankárov dneska ako Bojnice v druhom polčase. Je to fakt veľmi, veľmi tvrdá prehra pre nás, lebo ani mi to nepríde taký gólový rozdiel, lebo snažili sme sa s nimi držať krok a behať, no len bohužiaľ ešte tie skúsenosti trošička u nás chýbajú. A tá zohratosť, lebo došli nám tí noví hráči v podstate 2 týždne pred ligou, takže tam je trošička ešte problém v tom, že potrebujeme to viacej ešte doladiť. Jerry, aký super vás čaká najbližšie a kde a čo treba zmeniť? Tak my sa určite pripravíme, čaká nás super, čaká nás Topolčany v piatok o 5:30, hráme doma Športové ale Prejzia. Určite Topolčany nepríjemný super, sme odohrali si veľa ťažkých zápasov a hlavne teraz chalani trošku oddychnúť a ďalší týždeň sa budem pripravovať zodpovedne na Topolčany. Hráme doma, takže chceme bodovať. Braňo, my ideme v sobotu, sa mi zdá, že do Modry. Pre nás vlastne takisto veľmi ťažký zápas, pretože si myslím, že tieto manšafty, tam sa to bude rozhodovať kto z koho a jednoducho tam sa musíme pripraviť a zahrať lepší určite zápas. Takže obidva vám držím palce a želám všetko dobré. Ďakujem, aj my, všetko dobré, čau.